Musela som začať znova natáčať, lebo sa mi to vyplo, neviem ako. Tak prepáčte, že to tak mám, ale je to tak, že sa mi to tak robí. Ja vás viem. Dobre, vy už ledva neviete vydržať, vidím to na vás, lebo ja vás vidím. Že sa už ledva neviete dočkať, takže ideme otvárať. Ideme rukami, alebo ako máme. Počkajte, ja mám tu, bože môj. Tu je taká ťahačka. Tak otváram. Ide to, ja sa bojím. To sa otvára. Oj, čo tam vyletelo? Jaj. Sa otvorilo, ja sa bojím. Tam z toho ide nejaká pena, či čo to je. Ja sa idem pozrieť donútra, čo tam je. Tam je maska na tvári, ja sa bojím. Neviem síce ničoho, ale bojím sa, ako keby k doktorovi idem. Ale ja sa neteším sa. Taký mám pocit, ako keby sa bojím, ale ja sa teším. Dobre, toto musíme prerezať nožničkami trošku. Joj. Čo sa tu stalo? Sa nedá. Viete, aká z toho ide vôňa. Odpadli by ste, keby ste cítili, aká tam je dobrá vôňa. Ja sa bojím na ňu. Uvidíme sa, keď už si dám masku na tvár. Ja som si dala. Ja som ako Indián nejaký. To nie je dobrá maska, to je veľké. To mne to je veľké. Ale je to ako neviem čo, ale veľmi sa mi to páči, ale studené. Nebudem vám rozprávať, lebo mne to je veľké. To je také veľké, ako neviem čo. Vy nevidíte celú tvár. Ja si to idem masírovať, ale musím nájsť ten, či čo to je, neviem. Musím to nájsť, ale mne je tá maska naozaj veľmi veľká. Ja som Indián. Teraz musím nájsť ten na masáž. Mne sa zdá, že to bolo niekde tu. Áno, je to tu. Ja si to budem robiť tak s týmto. To je dobré. Ježiš, to studí. Alebo týmto, neviem. Teraz čím. No to ako kladivo, tak zoberiem si túto rybičku. Uvidíme sa, keď si už dám dole. Dobre, uvidíme sa, keď si dám dole. Jaj, som to otočal. Pozrite, ak je nejaký Indián. Dobre, čaute, už prešla pol hodinka, alebo koľko to prešlo. No neviem, koľko prešlo, a idem si už dať dole masku, lebo už mám už mám takú tvár, že až. Dobre, teraz tu máme masku, sem si položím a idem pre obal. Máme obal a do toho obalu mám krajšiu tvár. Ani sa mi nezdá, počkajte. Mám krajšiu tvár. Krásne, krajšiu, no. Si bol to pecne krajšia. Oč? Takže nebola pekná, že? Nebola si, ale už teraz si. No by zmenila sa mi tvár.
Mne hovorí, že sa mi vôbec nesmí. Podľa mňa sa vyzme. Dobre. Keby som naozaj krajšia. Mne sa to páči. Brnosku. Dobre. Mám obal. Dole hlavou, lebo aby sa tam nič nevylialo. Zložíme masku. Počkajte. Dobre, ideme ju zložiť. Dobre. Tak to zložím. A vopcháme do obalu. Nejaké mydlo, či čo to je. Dobre, už sme tam skoro zasunuli tú masku. Dobre, maska je v obali. My sme radi. A musíme ho ísť obchať do chladničky, tak počkajte chvíľu.